Počas Sviatku všetkých svätých a počas spomienky na zosnulých sa konajú na cintorínoch pobožnosti. Aj v Lučenci sa zišli kňazi a veriaci na miestnom cintoríne, aby sa modlili za zomrelých. Pobožnosť za zomrelých sa konala pri kríži v centrálnej časti cintorína. Zvlášť tieto sviatočné dni, nielen dnes na Sviatok všetkých svätých, ale aj zajtrajší deň, môžeme získať vade úplné odpustky. Tak sa schádzame na týchto miestach odpočinku pre našich drahých zomrelých, prosiť o odpustky pre nich a o to, aby čím skôr vstúpili do Božieho kráľovstva. Tak aj my sme sa tu zišli z tohto dôvodu modliť sa za duše vočistci. Pre získanie odpustkov pre zosnulých je potrebné splniť niekoľko podmienok. Prvorade je teda svätá spoveď, sväté prijímanie, modlitba na úmysel svätého Otca, Oče náš, zdravá sláva Otcu, túžba zanechať každý hriech, odvrátiť sa od každého hriechu a od zajtra aj navštíviť cintorín a pomodliť sa za duše vočistci. Zapaľovanie sviec pri hroboch má svoj hlbší význam. Horiaca svieca, plameň je symbolom zmŕtvychvstalého Ježiša Krista, takže je tu naozaj taký veľmi dobrý symbol na tých našich cintorínoch, kedy si uvedomujeme, že síce, ako sa aj v pohrebných obradoch hovorí, sejú sa do zeme kladú, tela porušené, ale potom stávajú neporušené a práve Ježiš Kristus svojim zmŕtvychvstaním nám ukazuje znovu ten taký pohyb z dola hore. Počas pobožnosti sa pomodlili aj litánie ku všetkým svätým a požehnali všetky doteraz nepožehnané hroby.